Takže dovolte mi, aby som medzi nami privítal hlavne Miška Zakariu. Možno niektorí ho poznáte z televíznych programov, alebo keď ja mám po boku Berkyho Brenicu, tak dnes sme veľmi nadšení a veľmi si to vážime, že prišiel k nám a zahral si sa. Dnes večer nebudeme hrať na playback. Aj keď sa trošku pomýlime, tak nám to pripáči. Zahraj mi primáš, od ten alzadu.